Čaute priatelia, máme tu piatok a vítajte pri dnešných najnovších kryptonovinkách. Dneska hodíme rýchle oko na cenu Bitcoinu, pozrieme sa aj na to, čo si myslí Anthony Pompliano o novovznikajúcich bankových kryptomenách, čo nám zostrá bank hrozí alebo nie. Vrátime sa a vysvetlíme si, čo to znamená stock to flow ratio model na Bitcoine a prezrieme si aj, ako dopadli tzv. Masternode kryptomeny a ďalšie mnohé zaujímavé správy. Takže priatelia, je to zase neurekom, poďme na to. Dobre priatelia, takže začneme štandardne cenou. Za posledné 2-3 dní sa nič také nezvyčajné neudialo a Bitcoin si vlastne chodí hore-dole. Toto je ten náš makro trojuholník, niektorí to volajú descending triangle, niektorí symetrický triangle. Hej. Väčšinou to je teda bullish pattern, alebo teda bearish pattern, medvedí, pretože dosahujeme stále nižšie high. A čo sme vlastne od útorka, čo sa stalo, to sme šli na túto spodnú, na tento spodný support, rýchlo sme sa odrazili a zase sme išli na horný support. Teraz otázka, či pôjdeme na koniec tohto trojuholníka, alebo prerazíme teraz hore, alebo dole. Samozrejme, nikto to nevie. Na Twitteri a na YouTube sa ľudia predháňajú, kto má pravdu a kto nie. Ja, čo som v jednej skupine amerických traderov, alebo traderov hlavne z Ameriky, tak tí predpokladajú, že ten bakt, vlastne tie bitcoiny, dumpne dole a pôjdeme, prerazíme tento support, ale vlastne uvidíme, ťažko to predpovedať, čo sa stane. Keď sa pozrieme na RSI indikátor, tu vidíte, ja to mám nastavený vlastne nie na 70 a 30, vieme, že keď je 70, tak je trh prekúpený, je nadhodnotený, keď je pod 30, tak je vlastne je podhodnotený, je prepredaný, ale ja to mám na 80, 20 a vlastne pri tých vlastne spodkoch, keď to lízalo tie supporty, tak vždy to RSI bolo na minimálnych úrovniach a vtedy sa vlastne tí profesionálni tradery vtedy nakupujú, majú tam tie ordre automaticky dané, samozrejme nečakajú na to pri tom počítači alebo nemajú alerty, ale majú to tam automaticky nastavené a automaticky kupujú. Takže to je, čo sa týka Bitcoinu, sme stále v tom makro trojuholníku a čakáme na rozhodlenie tejto zaujímavej hadanky, kam pôjde. Čo sa týka bitcoinovej dominancie, tak vieme, že bola maximálne okolo tých 73%, 71%. Teraz klesla, mali sme pred pár dňami trošku pump na altcoinoch, hlavne tých highcapoch. Momentálne sa to trošku ustalilo, a tá dominancia trošku, dosiahli sme na 68-67% a teraz nám to zase trochu stúpa. Čo sa týka objemu, tak hýbeme sa na veľmi malom objeme, 800 miliónov, na tých samozrejme burzách, kde nie je ten fake, falošný volume, takže ten objem je strašne malý a samozrejme stačí malý kapitál, ktorý tým trhom pohne veľmi rýchlo. Teraz nejaké možno iné pohľady. Čo sa týka jednoho tweetu, tak Bitcoin sa dosť drží alebo kopíruje 128 denný priemer. Týchto priemerov, ako viete, je mnoho, je 200-denný priemer, 21-týždňový priemer a stále sa ozývajú noví tradery, ktorí vlastne nájdu nejaký iný priemer. Už je tom trošku aj taký guláš. A tento 128-denný priemer tiež vlastne vieme, že teraz ho kopírujeme, teraz sme sa vlastne od neho odrazili. Ale počas toho bičieho obdobia ten 128-denný priemer maximálne, čo sa týka vlastne toho knotu, toho výku, takže nie je uzavretia tej sviečky, ale vlastne môže ísť do minus 12%, takže tu je nejaký predpoklad, že maximálne, zatiaľ čo sa teraz stalo, tak 128-dňový priemer bol prerazený o minus 12%, čo je cena okolo 8800 dolárov, že by sme mohli eventuálne klesnúť. Takže to je dneska k cene veľmi rýchlo. Čo sa týka Wall Street, alebo čo sa týka vlastne Fedu, vieme, že americká centrálna banka náhle a veľmi prekvapivo schválila ďalšie kvantitatívne uvoľňovanie. Je to možno nejaká reakcia na Európsku centrálnu banku. A vidíme, že tu dochádza vlastne na trošku taký boj medzi Európou, Čínou a Amerikou. A vlastne ten objem je obrovský, pretože za posledné nejakých 5 dní to bude 275 miliard dolárov, čo je okolo 40% celkového bailoutu, ktorý vlastne Bitcoin nepotrebuje bailout, celkového bailoutu v roku 2008-2009, takže napumpuje na trh okolo 300 miliard vlastne dolárov, čo je 40% toho, čo použila počas minulej krízy a je to vlastne skoro viac, ako je celá market kapitalizácia kryptomien. Hej, za 4-5 dní takýto objem napumpovala do trhu. Takže čo to asi s tým trhom
spôsoby asi viete, dneska si ešte k tomu povieme. Čo sa týka tej hrozby Wall Street coinov, tak Pomp dal na Twitter takýto veľmi zaujímavý seriál tweetový, a síce to, že všetci regulátori sa zaujímajú o Libru. Riešia ju Libru, že to môže byť hrozba pre banky, riešia to, že by to mala mať KYC a AML a nemá, a preto sa vlastne tej Libry boja. Vieme, že Libra má byť krytá 100 veľkými organizáciami, ktoré majú prevádzkovať tie uzly. A samozrejme, Wall Street banky nechcú stratiť, alebo nechcú, aby im ušiel vlak, a chcú naskočiť do tohto rozbehného vlaku, a preto zakladajú nové vlastné kryptomeny centralizované na uzavretom systéme. Vieme, JP Morgan má, vyšla správa, že nejakých 300 bank sa tam pridalo, nejaké švajčiarske banky, singapurské banky, Wells Fargo takisto, minulé som oznamoval, že budeme vlastnú digitálnu menu. A Pomp sa len zamyslel vlastne, čo to znamená, prečo tieto banky nenazvú tie, keďže sú kryté dolárom, alebo všetky sú vlastne kryté dolárom, prečo ich nenazvú Digital Dollar Cash alebo Wells Fargo Digital Dollar, hej? A trošku nad tým rozmýšľam, možno, že je to konšpiračná teória, dajte mi do popisu zase vedieť, čo si o tom myslíte, že aké sú ich plány. A on si myslí, že možný plán je, že chcú sa stať vlastne centrálnymi bankami, a teda nebudú centrálne banky klasické, ale oni budú centrálne banky, pretože momentálne tá kryptomena ako tá ich bude krytá dolárom, ale v budúcnosti to krytie zrušia. A píše tu, že vytvoria digitálnu menu, bude krytá dolárom, tá digitálna mena sa stane vlastne široko použiteľná, potom to krytie voči doláru sa zruší a budú len tlačiť túto digitálnu menu, aby vlastne sa stali centrálnymi bankármi. Takže dajte mi vedieť do komentára, čo si myslíte. A ak to tak nie je, tak tieto banky budú súhlasiť s tým, s takým ustanovením, že akákoľvek finančná inštitúcia, ktorá zavedie digitálnu menu, ktorá je krytá dolárom alebo inou menou alebo komunitou, nemôže toto krytie zrušiť. A keď sa banky nemajú takýto plán, tak s týmto veľmi rýchlo budú súhlasiť, a ak majú, tak budú sa vlastne toho trošku obávať a nebudú s tým súhlasiť. Takže dajte mi do komentára vedieť, čo si myslíte o tomto, pretože teraz už každá banka z tých väčších bank, ktorá nie je len firma, ale aj banka, zakladá svoju vlastnú kryptomenu. A je zaujímavé, že toto nikto nerieši, je okolo toho ticho, žiadne vypočúvanie v kongrese, žiadne vypočúvanie zo strany SEC, nič sa nedeje, na rozdiel od Facebooku samozrejme. Hej. Napriek tomu, že banky sú tie, kde boli problémy, nie len teda s manipuláciou, ako som hovoril minule, ale aj s praním špinavých peňazí. Čo sa týka masternodov, zase ako som hovoril, takýto článok som dal na CryptoTrader. Vieme, kto nevidel zase moje video, tak si pozrite o masternodoch, čo to je. Niektoré kryptomeny tie masternody majú, niektoré nemajú, ale väčšina ľudí sa teraz zhoduje, že tie masternody boli skôr na to, aby tie kryptomeny, aby bolo o ne záujem, aby ich ľudia kupovali, aby si držali cenu, aby mali vlastne stíhať a boli motivovaní tým, že mali pasívny príjem. Ale toto, ako v tomto článku píšem, vôbec nepomohlo, lebo všetky z týchto masternodov, tie ceny týchto masternodov, ceny týchto coinov, a to, ako som tu klikol, vidíte, že dosiahli minus 70, minus 80, minus 82 a mnohé aj minus 90. Ja sám mám skúsenosť veľmi negatívnu, samozrejme, a väčšina týchto kryptomien, ktorých je okolo 390 na tejto stránke, si to prečítate, dosiahla aj minus 90%. Tu je zoznam týchto kryptomien, kde tie masternody vlastne sú zoradené podľa kapitalizácie. Možno by som uvažoval o prvej desiatke, možno ja konkrétne mám skúsenosť s týmto Zcoinom, čo je veľmi dobrá kryptomena, má tam vlastne 14% per annum, ale stále je to veľké riziko, pretože spoliehať sa na pasívny príjem z kryptomien, čo je jedno z najrizikovejších aktív stále na svete, je veľmi, veľmi rizikové a je to naozaj úplný gambling. Takže len chcem povedať, dávajte si na to pozor, že netreba hneď vidieť veľké doláre, veľké výnosy. A takisto to súvisí s tým, že Zilliqa, nie len CEO, ale vlastne aj CTO zo Zilliqy odišli a zakladajú novú nejakú kryptomenu. A tu vidíte, že Zilliqa bola svojho času supercoin, mala nahradiť Ethereum, proste mala to byť akože bomba number one, a zrazu z toho nie je nič a cena Zilliqy klesá na úplné minimum. Veľa ľudí na tom pohorelo, takže vidíme, aký je ten trh stále mladý, nový a rizikový. Takže treba si dávať na toto pozor, ako náhle máte nejaký zisk, či už je to z nejakého takéhoto altcoinu alebo masternodu,
treba to vyberať. A nikdy nevstupujte, nekupujte bez toho, aby ste nevedeli, kedy to chcete predať. Nikdy, nikdy, nikdy. Treba sa na tom poučiť, vždy predávať, vyberať zisky. Čo sa týka Bitcoin Stock to Flow modelu, zase na opakovanie, tu je stránka, dám ho zase do popisu, už som aj v minulosti dával. Vidíme, že momentálne ten model je nastavený tak, že podľa tohto Stock to Flow modelu by cena Bitcoinu mala byť okolo 9000 na úrovni jedného dňa a na priemere 365 dní 8000. Máme 10000, tak sme trošku sme nad. A čo ten Stock to Flow model znamená, zase dám tu článok do popisu, toto je. Tento Stock to Flow model napísal článok Plan B, spustíme si aj taký úryvok z jeho videa, z jeho podcastu. A on sa vlastne zamýšľal na to, ako ho hodnotiť Bitcoin. Hej, lebo nie je to akcia, nemáme tam dividendy, nie je to dlhopis, nemáme tam úroky, ale funguje to ako zlato. To znamená jediný spôsob, ako môžeme ohodnotiť a nejakú zistiť nejakú hodnotu alebo nejakú predpovedať nejakú hodnotu Bitcoinu tým cez jeho scarcity alebo cez jeho obmedzenosť. A ten pomer stock to flow ratio znamená vlastne pomer medzi zásobou a akým objemom ročne zásob pribúda. To znamená, keď pri Bitcoine máme zásob okolo 18 miliónov a ročne pribúda okolo 600 tisíc, tak ten stock to flow sa pohybuje okolo 25. Pri zlate sa to hýbe o 62, v zásade to aj znamená, keď to otočíme, že pri zlate 62 rokov by trvalo, kým by sa vyťažil celý objem zlata, ktorý je na trhu a pri Bitcoine 25 rokov, kým by sa vyťažilo 17 miliónov coinov, ktoré je na trhu, pretože ročne sa ťaží okolo tých 600-700 tisíc. Samozrejme, budúci rok je halving a to ten objem sa bude znižovať. No a cez tento vlastne prepočet došiel Plan B vlastne nejakému predpokladu, že tým, že máme halving, to stock to flow ratio pôjde dole, pretože zásoba nám ostane, ale objem, ktorý príde na trh, sa zmenší, takže ten Bitcoin sa môže pohybovať, hej, tu vidíte, ako som hovoril, 50, 100 tisíc, samozrejme je to nejaký predpoklad, toto sú už strašné veľké čísla, 300 tisíc až milión, ale treba sa vzdelávať, treba si to prečítať, písal o tom aj Saifedean Amos v jeho knihe Bitcoin Standard, a zase, kto nevidel moje video o tom Stock to Flow modele, tak si ho pozrite, dám do popisu aj tento článok, nechcem sa tu dlho zdržiavať o tom, čo to je, ale treba si to prečítať a urobi si na to vlastný názor, pretože Plán B, ako vám teraz pošlem vo videu, je naozaj vzdelaný človek, ktorý riadi investície v jednom veľkom miliardovom fonde v Amsterdame. Vypočujeme si vlastne jeho názor na tento model a s čím ho porovnáva. What amazes me most about a lot of the conversations I have with my traditional colleagues, if you will, not with the Bitcoin colleagues, is the level of misunderstanding. And even the people that are a bit positive, they don't really trust the high predictions made by the stock to flow model, for example. They just don't believe it. That's something that reminds me of the Black and Scholes model at the time. I really like that story. Black and Scholes, who won the Nobel Prize in economics, they invented in 1973 the option pricing model. And they put it out there. It was in public. But not much people understood it, not much people believed it. And basically that was like 10 years of time to exploit the model while it was out in the open. That's also what's going to happen with the stock to flow now. People just don't believe it or don't know it or are so far behind. And that's what amazes me in all the discussions I have. So continue. Dobre, ďalšie správy, priatelia, tu máme teraz zo pár správ. Ďalšia je, že CME Group, kde fungujú v Bitcoinové futures, deriváty, plánuje v prvom kvartále 2020 spustiť teda nielen forwardy alebo futures, čo sú deriváty s povinným dodaním, tak aj opcie, kde máte možnosť kúpiť alebo predať, ale musíte zaplatiť za to prémiu. Takže je to vlastne ďalší finančný produkt z hľadiska toho, že to rozširuje tú možnosť, akým spôsobom si zaisťovať to riziko na Bitcoine, je to pozitívum. Ďalej, čo sa týka nejakých regulatív, tak budúci týždeň bude zase nejaké vypočúvanie pred komisiou v kongrese v americkom, pred nejakým finančný servis komity. Bude vypočúvať vlastne, alebo vypočúvať bude tam meeting ohľadom Libry, plus aj SEC a ich názor vlastne na ETF-ko a na celú reguláciu kryptomien. Takže som zvedavý, ako to dopadne, lebo vieme, že vlastne FANEC
SolidX vypovedali tú žiadosť, pretože vedeli, že to asi nebude schválené zo strany SEC, tak radšej to vypovedali, možno podajú zase, ja neviem, v novembri, decembri novú. A Bitwise vlastne tieto súvislosti tiež, on žiadal takisto o ETF-ko, tak podal report na SEC, kde hovoril, že vlastne ten trh s Bitcoinom je už niekde inde, ako bol, a si myslia, že vlastne tie podmienky sú splnené a Bitcoinový spotový market sa stal viac efektívny, je tam väčšia likvidita. Custody je vlastne prispôsobené pre inštitúcie. Vieme, že vlastne BACT má tú možnosť byť uchovateľom alebo skladiskom pre ten Bitcoin, bezpečným úložiskom. A regulované futures markety sa stali vlastne významné, alebo usú na trhu. Vieme, že CME je normálna regulovaná inštitúcia a takisto aj BACT bude normálna regulovaná inštitúcia, tak už sú tu nejaké regulované inštitúcie, o ktoré sa môže SEC oprieť pri vypočte ceny a takisto aj pri tom custody. Dobre, čo sa týka Bitcoin automatov, o 500% nám narastla inštalácia od roku 2016. Tu je takýto zaujímavý graf. Momentálne sa hýbeme u 5500. Ja si pamätám, keď sme boli na nejakých 4000. Takže rastie adopcia. Kto chce vidieť vlastne aktuálne vlastne 10 bitcoinové automaty nachádzajú, tak stránka Coin Anteam Radar, kto nevie, dá si krajiny a vidí, v ktorých krajinách koľko je bitcoinových automatov. Česko republika 69, takže vidíme, že vlastne je na popredných miestach a Slovensko 47. Neviem, si pamätám, že tam bolo nejaký 56, že by to kleslo, alebo že to bolo zle vyplnené, neviem. Ale vidíme, že Česko, Slovensko je stále na popredných miestach a keď to tam pomarilo počte obyvateľov, takže možno by sme mali byť aj na jednotka, ale Rakúsko je na tom veľmi dobre, 251 bitcoinový automatov. Ďalšia taká správa, čo mňa prekvapilo, že North Korea, Severná Korea vlastne chce launchnúť, lebo chce spustiť svoju vlastnú kryptomenu, takže je to ďalšia krajina po Číne, po Marshallov Islands, ktorá chce spustiť ďalšiu kryptomenu. Včera som dal na článok aj na CryptoTrader ohľadom Turecka, že bude podporovať blockchain technológiu, takže naozaj tých správ je toľko veľa. Táto kryptomena na rozdiel od napríklad aj iných nemá byť krytá žiadnou fiat menou, ale má byť vlastne nezávisle fungovať decentralizovane od nejakej fiat meny, takže približne mám byť ako zlato, takže necháme sa prekvapiť, mňa to teda prekvapilo, že Severná Korea, je to posledná vlastne taká kolíska komunizmu, že pripravuje svoju vlastnú kryptomenu. Neviem, či to nie je len spôsob, ako vlastne tých ľudí ešte viac izolovať a sledovať. A ďalšia, čo týka adopcie, tak na Filipinách all 7-11 stores už môžete v obchodoch, ktorý je okolo 6000, si kúpiť kryptomenu, takže nie platiť, ale kúpiť kryptomenu. Dobre priatelia, toto bolo veľmi zrýchlika pre dnešný deň. Ja vám želám ešte príjemný zbytok piatku. A na konci ešte jeden tweet od Rhythm Trader. Bitcoin sa používa kriminálnikmi. Na druhej strane banky vlastne vyprali cez 2 bilióny dolárov ročne. Bitcoin vlastne znečisťuje životné prostredie. 70% ťaženia sa ťaží prostredníctvom obnoviteľných zdrojov energie. Bitcoin je príliš volatilný, áno, ale stále jeho cena rastie. Bitcoin je regulovaný matematikou a programom. Oni majú príbehy, my máme fakty. Takže priateľia, ďakujem za pozornosť, cením si to. Ak sa vám video páčilo, dajte mi like, prihláste sa na odber a vidíme sa znovu v utorok a prajem ešte pekný víkend. Čaute.